Katia, sestry, na pláž. Pomôžeme mamičke. Uva, uhni, čo nevidí. Sadne si, mamička. Tam si sadni. No. To čo si dovolujete voči tomu staršiemu pánovi? Stakaj sa o seba, chlapče. My sme to tu kyšli chgaň. Ja pre vás nie som žiadny chlapec. Ale čo? Sám pán ministek. Minister. Veď govoky. A čo tu chcete chrániť? Pán, kyšli sme chgániť ľudí takými nepyspôsobivými živlami, ako ste vy. Prosím, čo si to vôbec dovolujete? Pozgite sa. Pozgite sa, bratia a sestry v Gistu. Na vlastné oči vidíte člena našej skogumpovanej vlády, ako sa napcháva týmto nezdgavým imbegialistickým jedlom. A ja sa pýtam, aký pg íklad dáva našej mládeži. Fuj! Hamba! Ameriku tu nechceme! Šorošov sa predanec! No je, kto mu to platí? Ja sám a teda vôbec neviem, že čo vás do toho je. Zapkedanec! Namiesto toho, aby si dal ministek pgintové halušky, napcháva sa hambugegom!